Y-storky Martin Klinčuk 31.5.2023. No, dnes máme na legendárnom gauči Maťa Klinčuka. Maťo, ahoj. Ahoj Boris. Ako sa máš? Mám sa výborne, mám sa dobre. Ak náhodou ťa nikto nepozná, o čom teda veľmi pochybujem, ale keby náhodou, povedz mi, čo vlastne teraz aktuálne robíš? Ja sa venujem herectvu. Venujem sa seriálovému herectvu a divadelnému herectvu. Vlastne hráme predstavenie v Nitre, v divadle Andreja Bagara. Muzikál, ktorý sa volá Jozef a jeho zázračný farebný plášť, kde teda stvárňujem Jozefa hlavnú úlohu. Celkom sranda. Druhé predstavenie hrám v divadle Ticho a spol. Amadeus 22 sa volá táto inscenácia. A tretia taká vecička, čo teraz robím, je seriál na televízii Markíza, ktorý sa volá Mama na prenájom, kde mám celkom fajnovú postavičku. Aká bola vlastne tvoja cesta k získaniu týchto projektov? Akože bolo to asi trošku dlhšie a náročnejšie, či? No, moja cesta začala vlastne, keď som mal asi nejakých 12 rokov. Začal som chodiť na základnú umeleckú školu Karla Pádivého do Trenčína. Ja vlastne tým, že pochádzam z dedinky blízko Trenčína, ktorá sa volá Trenčianske Stankovce, tak toto bola taká moja príležitosť sa trošku vybujatiť na hereckých hodinách a spevackých a na klavíri a takéto rôzne veci. A vlastne na tom dramatickom krúžku som sa začal ako keby pripravovať už na konzervatórium, na strednú školu, na primácie pohovory a tam ma teda zobrali. V 3. ročníku na konzervatóriu som sedel v jednej kaviarni, ktorý som bol zhodou okolností aj teraz pred pol hodinou, ktorá sa volá Panenská kaviareň. Tam ma oslovila castingová režisérka Tereska Libovičová a pozvala ma na casting do seriálu Pán profesor. Tento casting som vyhral na tú moju postavu a odvtedy to začalo ísť. Po pánovi profesorovi prišla Tvoja tvár znie povedomé, po Tvojej tvári prišla Druhá šanca, potom prišli Oteckovia a teraz Mama na prenájom. Ja tu mám ďalšiu otázku, ale vlastne teba sa ešte netýka, lebo vysoká škola je využitie, ty ešte len nastupuješ na vysokú školu. Ja zrovna tento rok nastupujem. Koniec septembra, prelom septembra, októbra by sme mali nastúpiť na VŠMU na herecký odbor. Aké je to zdokonalovanie sa v tom obore? Lebo jedna vec je, že proste začneš nakrúcať, ale ako sa vlastne zdokonaluješ? No, zdokonalujem sa tým, že robím chyby. A buď si ich uvedomím ja sám, že čo som spravil zle, alebo mi niekto zo starších a skúsenejších kolegov povie, že toto by si mohol spraviť trošku inak, alebo skús sa na to pozrieť z tohto pohľadu, alebo skús to viac vnímať. Ja sa nad tým zamyslím a uvedomím si to a takýmto spôsobom sa vlastne zdokonalujem, lebo aby človek mohol niekam ísť, aby mohol niekam postúpať, tak musí najprv padnúť na hubu. A to sa hlavne v tomto povolaní stáva strašne často, deň čo deň sa dejú rôzne chyby, či v herectve, alebo v celkovom tom fungovaní na kamerách a tak, že si to vlastne postupne človek uvedomí a to sú tie skúsenosti, ktoré dávajú človeku vlastne tú školu. Čiže postupne sa zdokonalujem a školím sám seba. Keď si povieme, že vlastne v Mame na prenájom máš asi najviac scén možno s Marošom Kramarom a podľa mňa Maroš je asi taká studnica, že on ti asi vždy povie. Áno. On mi veľakrát poradil z takého toho prirodzeného a z takého súkromného ako keby pohľadu na postavu, z takého veľmi prirodzeného, akoby z reálneho života, že ako to mám vnímať, že to nie je vlastne akoby divadelné predstavenie, že ja musím preháňať všetko možné a robiť zbytočne veľké gesta. Čo ja som človek, ktorý rád hýbe rukami, rád robí veľké gesta a práve on ma tak zmiernil, že dávaj si na to pozor, že všetko prirodzene, akoby sa to dialo v reálnom živote, že reagujme na seba a poradil mi dlžne, že nedlžím. Tak to boli také asi dve najhlavnejšie rady, čo som dostal. Aké sú vlastne tvoje plány do budúcnosti? A to ma zaujíma, že dá sa vlastne plánovať v takej profesii, ako máš ty? Dá sa plánovať, ale veľmi krátkodobo. Že
Neviem si teraz povedať, čo budem robiť o rok. Neviem si povedať, čo budem robiť o 2 roky, ale čo budem robiť o pol roka, tak to viem, lebo rôzne projekty mám teraz začaté a nejak to ide. Sice neviem presne zo dňa na deň, aké budem mať harmonogramy, ale viem približne, čo budem robiť. Je ťažké sa presadiť v dnešnej dobe? V tom obore, ktorý máš ty? Takto, ja úplne podľa mňa nemôžem hovoriť, lebo ja som sa dostal veľmi šťastnou náhodou. Tam, kde som vlastne začal do pána profesora, som sa dostal úplnou náhodou. Sedel som v tej kaviarni a stretol som sa s Tereskou Ľubovičovou a tak. Čiže ja som mal vlastne takýto ako keby Hollywood dream sa mi splnil, že niekto si ma všimol. Ale je ťažké sa presadiť podľa mňa, lebo tu máme veľmi... Nie ani, že malý trh. Trh máme tak akorát prispôsobený, ale je strašne veľa mladých ľudí, ktorí vychádzajú zo škôl hereckých alebo umeleckých a podmienky pracovné nie sú až tak prispôsobené tým školám a vlastne počtu ľuďom, ktorí vyštudujú toto povolanie, čo je celkom smutné. Potom to stáva, že väčšina absolventov herectva skončí za pokladňou alebo robí na letných táboroch animátorov a takéto veci, čo je fajn práca, ale pokiaľ ide človek na herectvo, tak to chce robiť, lebo je to natoľko ťažká práca, aj fyzicky, aj psychicky, že keď už je človek naučený, že áno, idem do toho aj presvedčený o tom, že to ide robiť, tak robiť niečo iné už zrazu nedáva životu až taký veľký zmysel a je to trošku bolesť. Taká vnútorná, že nemôžem robiť to, čo naozaj chcem. A teraz si mi prehral, lebo vlastne moja posledná otázka je, že aký máš odkaz možno pre ľudí, ktorí by chceli pracovať v takej istej profesii? Aký mám odkaz? Tak nech mladí ľudia, to môžem povedať do kamery, tak nech mladí ľudia berú veci hlavne s nadhľadom. Nech pracujú na sebe, nech sa sústredia na to, čo je v ich živote dôležité a nie v živote niekoho iného, lebo častokrát si mladí ľudia nechávajú poradiť od ľudí, od ktorých by tá rada väčšinou ani nemala byť. Od ľudí, ktorí majú iné životné ciele, iné životné priority a naozaj sa si pýtať radu od ľudí, ktorých by som chcel, aby mi poradili. Potom... Čo by som ešte poradil? Veľa padať na hubu a nepripúšťať si to. Lebo práve to už som spomínal, že práve to je ten pokrok, teda pokiaľ si uvedomíme, čo sme spravili zle, tak to je ten pokrok, ktorý môžeme vlastne dosiahnuť. A ak to uvedieme do praxe naďalej, všetky možné chyby, čo sme robili doteraz, tak sa budeme postupne zlepšovať. A áno, bolí to, keď človek padne na hubu, v inom slova zmysle, ale to je život. To je život. Podľa mňa škola herecká je fajn, ale nedokáže úplne všetko naučiť, čo ti dá prax. Mne sa ale veľmi páči, že ty hovoríš o tom, že padnúť na hubu, nezblázniť sa z toho, je vlastne dobré. Áno, lebo takto padnúť na hubu a nezblázniť sa z toho je veľmi potrebné. Zároveň je strašne potrebné, keď a mne napríklad sa začalo chvíľku dariť, bol som profesorovi, potom v tvári, trošku mi to vystrelilo, dekel. Na chvíľku viem, že určitú dobu som si trošku uletel tuto v hlave, že bol som taký, že ty kokso, že ja som toho neskutočne veľa dosiahol, že robím rok a zrazu všetko, ale potom prišlo uvedomenie, že vlastne nič som ešte nespravil, že profesora som dostal náhodou, tvár bola super, ale že ešte stále to je nič, že stále si nič nedosiahol. Taká sebareflexia, tá naozaj je veľmi podstatná, veľmi dobrá. Čiže ešte to by som k tomu pridal. Ty, kde sa vidíš o 10 rokov? Je mi to v podstate aj jedno. Keď budem točiť alebo keď budem hrať v divadle, keď budem robiť, čo ma baví, tak budem najšťastnejší na svete. A ja už som si teraz vedomý toho, že to chcem robiť a že som pripravený tomu dať všetko. Už doteraz som tomu dával všetko, čo môžem. A
berie si to naozaj veľa z toho súkromného života, ale aj napriek tomu som presvedčený, že to chcem robiť. A či o 10 rokov budem stále na VŠMU, že nebudem vedieť dokončiť tú školu, alebo už budem dávno po škole a budem sa iba tak ponevierať svetom, hlavne, že budem šťastný. O to nakoniec ide. Maťko, ďakujem ti za tento rozhovor. Toto bol Martin Klinčuk. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa.